RTVS uvádza animovaný seriál Martinka. Ticho. Kamera beží. Karla, čo je s tebou? Veď si sa nevedela dočkať, kedy uvidíš Rudolfa Žoriho. Máš pravdu, ale viac ma zaujíma to nakrúcanie. Áno, aj mňa. Tak pridaj, nech to nezmeškáme. Mrzí ma to, dostal som jasné pokyny. Nesmiem tam vpustiť nikoho. Ó, nie. To nebolo od Vincenta pekné. Čo vy tu robíte? Á, už viem. Vincent vás nechcel pustiť na nakrúcanie. Ahoj, papáčik. Áno. A Karla chcela podpis od Rudolfa Žoriho. Ó, počuj, Karla. Sľubujem, že urobím všetko, aby som ti ho zohnala. Vážne? Myslíš, že teba tam Vincent pustí? Stačí mať dobré kontakty. Mimochodom, režisér toho filmu a Rudolf u nás včera večerali. Strávili sme spolu prekrásny večer. Rudolf je veľmi zábavný. No, už musím ísť. Čaká ma práca. Ach áno, zabudla som vám povedať, že mám nahradiť jednu herečku. Zlomila si nohu. A tak dali tú rolu mne. Majte sa, musím ísť. Sláva nepočká. Oh, to je hrozné. Za koho sa má? No, teraz je z nej herečka. To len preto, že je dcérou starostu. Aj mne by sa páčilo hrať vo filme. Ibaže k nám domov Rudolf nepríde. Ale neboj sa, my sa tam aj tak dostaneme. Dobrý deň, pane. Môžeme vám pomôcť? Ďaká, dievčatá. Ja som Daniel. Mal by som pre vás prácu, ak máte ešte chuť. Ste šikovné. Dobre, teraz treba odniesť jednu kávu režisérovi a dve čokolády hercom. To je šanca dostať sa k Rudolfovi. Ó, to nie. Ščerveniem a začnem sa triasť. Ja by som tú kávu vyliala. To by bola katastrofa. Tým horšie pre teba. Pôjdem tam aj sama. Prepáčte mi, prosím. Asi som zablúdila. Ten park je taký veľký. Hľadám svojho bratranca Ľudovíta. Ak mi ho opíšete, hádam, vám pomôžem. Keď som ho videla naposledy, boli sme ešte malé deti. Pamätám si ho len ako bucľatého nezbedníka. V poriadku, Emilka. Ale pokús sa byť prirodzená, dobre? Tie vety nespievaj, hovor normálne. Nie, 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 nie. Počkáš ma tu, papáčik. Nesmieme rušiť hercov pri práci. Pamätám si ho len ako bucľatého nezbedníka. Nie, Emilka. Je to slečna z dobrej rodiny. Smiala by sa oveľa nežnejšie. Ja za to nemôžem. Tie dialógy zniejú tak umelo. Kto napísal ten scenár? To ja.
Prestávka. Poď si dať čokoládu. Ďakujem. Poznáš tú slečnu? Nie. Nechcela by si zahrať v komédii? Jo? To by nebolo možné, pretože ona veľmi zlé počuje. Áno, a takmer nerozpráva. No teda, práve som videla Emilku na skúške a zahrala tu príšerne. Pri troške šťastia ju vymenia a tú rolu dajú tebe. Áno, to by bolo skvelé. Čo tu robíte? Je to môj film. Áno, samozrejme. Keď som ho videla naposledy, boli sme ešte malé deti. Ty sa v tom vôbec nevyznáš. Rudolfovi sa veľmi páči, ako hrám. Veru, Martinka, nerob si žarty. Máme tú česť s budúcou filmovou hviezdou. To je celkom možné. Zatiaľ, čo vy dokážete tak akurát umývať riad. Ďakujem za pomoc, slečny. Prídete aj zajtra? Áno! Hurá! Pripravovali sme kávu a čokoládu. Servírovali sme občerstvenie. Páni moji, to nerobíš ani doma. Mami, prosím, môžem tam ísť aj zajtra? Dobre, ale mám podmienku. Prinesieš mi podpis od režiséra. Milujem jeho filmy. Ahoj, Vincent. Ahoj, Karla s tebou neprišla? Nie. Dobrý deň, Daniel. Určite o chvíľku príde. Postarám sa o kávu. Môj drahý priateľ, ľutujem, ale nemôžem sa za vás vydať. Môj otec mi už dohodol sobáš s mojim bratrancom, Rudolfom. Nie, Emilka, tá postava sa volá Ľudovít. Rudolf je herec. Ach, áno, pardon. Ale veď nevie hrať, nerozumie textu, toto nemá význam. Nemáme čas vypísať konkurs, musíme to zvládnuť. Daniel, mohla by som si ísť vypýtať podpisy pre Karlu a moju mamičku? Teraz sa to nehodí. Máme problémy, hľadáme niekoho na skript. Čo je to ten skript? Zápis toho, čo sa pri nakrúcaní deje. To by som zvládla. Dobrý deň, Daniel mi spomínal, že hľadáte niekoho na skript. Bravo, vieš veľmi pekne vyslovovať. Áno, prečo? Prečo? Nuž, niekto nás oklamal. Chcela by si si vyskúšať tú rolu? Nie, papáčik, veď vieš, že musíš zostať tu. Emilka, počkala by si pár minút vedľa? Urobíme jednu skúšku s Martinkou. Ktorá, ako sa ukázalo, počuje veľmi dobre. Keď som ho videla naposledy, boli sme ešte deti. Pamätám si ho len ako bucľatého nezbedníka. Jedného dňa mi chcel chytiť žabku. To bol nápad. Spadol do rybníka a celý sa zmáčal. Papáčik. Komu patrí ten pes? Ten je môj, pane. Tak sa mu poďakuj. Ako dokrútime náš film? Je mi to veľmi ľúto. Odvediem ho domov. To či vyšlo. Vravela som ti, že ma máš počkať. Vincent, nemal si sem nikoho vpúšťať. Martinka nám už prekazila nakrúcanie a jej pes rozbil kameru. Za žiadnu cenu sem už nesmie vkročiť. Je to nariadenie režiséra. S
Stoj. Kam si sa vybrala? Preca na nakrúcanie. Režisér ma čaká. To by som sa divil. Prikázal mi, aby som ťa nevpustil. Prišli za ňou kamarátky a odišla s nimi. Vravela som vám, že sa na ňu nedá spoľahnúť. Nie. Ty si nám povedala, že zle počuje. Ale nie. Ja som len povedala, že je nespoľahlivá. Samozrejme, že počuje. To je jasné. Martinka, nehnevaj sa. Meškám, pretože mamička dnes ráno odišla skôr a musela som postrážiť brata. Karla, vylúčili nás z nakrúcania. Nemôžeme už dlhšie čakať. Tak to skúsime s tebou. To znamená, že Vincent nás tam už nepustí. To je smola. A ja som si priniesla kameru, aby som si to nakrútila. Ty máš kameru? To je ohromné. Požičiame ju režisérovi. Nie, stáť! Vráť sa sem! Prepáčte, že ruším. Nesiem vám kameru ako náhradu za tú, čo rozbil papáčik. Potajomky sa sem vkradla. Nestihol som ju zastaviť. Už sa to viac nestane. Tak poď, pôjdeš so mnou. Povedal som ti, že pán režisér si ťa tu neželá. Čože, veď na ňu hodinu čakám. Kto vám to povedal? Môj drahý priateľ, ľutujem, ale nemôžem sa za vás vydať. Môj otec mi už dohodol sobáš s princom Ľudovítom. Ale veď Ľudovít som ja. A stop! Výborne! Držali sa scenára? Bravo, Martinka. Bola si úžasná. Ďakujem. Smiem vás poprosiť o fotku s podpisom pre mamičku? Samozrejme, s radosťou. Poď, odfotíme sa aj všetci spolu. V slovenskom znení účinkovali Anna Brinčeková, Vanda Bernátová, Jozefína Talárová, Janka Štafurová a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali zvuk Zoltán Litaši, produkcia Miroslav Fedor, asistentka réžie Tamara Čopová, preklad Zuzana Krompašská, dialógy Elena Grohová, dramaturgia Daniela Krausová, réžia Hana Makovická. Vyrobila RTVS 2017.